aké posily získal Košický basketbalový klub do novej sezóny? Tak po dohode s trénerom a po jeho rozhodnutiach vlastne sme neobnovili zmluvu so žiadnym regionárom, ktorý minulú sezónu obliekal náš dres. Chceli sme, a dúfam, že sa nám to aj podarí, zvýšiť úroveň týchto hráčov, čiže tréner si povyberal hráčov, ktorí podľa neho budú schopní splniť jeho nejaké predstavy o lepšej hre a splniť vlastne hlavnú úlohu klubu, dostať sa ešte o jeden stupeň ďalej, to znamená do finále SBL ligy. Preto sme podpisovali zmluvy s hráčmi, ktorí v zahraničí odohrali troška vážnejšie súťaže ako tí v minulom roku. Podpísali sme zmluvu s vysokým 217 cm hráčom Zimičom, ktorý hral ABA ligu v slovinskom klube Typhoon. Ďalšou akvizíciou je rozohrávač Pilčevič, ktorý takisto hral veľmi silnú ligu, či už v Rumunsku, alebo v Srbsku, alebo aj v Nemecku. Americku bude reprezentovať v našom klube zatiaľ 24-ročný krídelník Hladarius White, ktorý takisto má veľmi dobré ukazovatele. Je to hráč, ktorý by mal byť úrovňou niekde inde, ako boli hráči z minulej sezóny. Ďalším hráčom je 204 cm Ivelia, ktorý hral v Srbsku a Macedónsku ligu. To je hráč spolu so Zimičom, ktorí už majú 28, respektíve 30 rokov, čiže to sú skúsení hráči. A posledným hráčom, ktorý je podpísaný zahraničným, je mladý, perspektívny, 18-ročný Čaba Kučová, ktorý je pôvodom Maďar, ale je tak na poli Chorvát, na poli Maďar. Je to odchovanec alebo objav akadémie, basketbalovej akadémie Rád Geberovej,